Pre túto druhú časť navrhujem za zapisovateľa Petru Masacovú a overovateľov zápisnice Peter Bilík a Jaroslav Valent. Kto je za? Nikto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Pokiaľ sa dáte do kopii, zase prvú časť a druhú a urobíme z toho jeden zápis, ako na to môžete rozprávať. Ja potom sa nedodáme. Ďakujem. Takže voľba mandátovej návrhovej volebnej komisie. Za mandátovú a návrhovú komisiu navrhujeme Petra Masacová, Jarmila Soboličová a Jan Granec. Zároveň urobíme aj predsedu, navrhujem predsedu Petru Masacovú. Kto je za tento návrh? Nikto proti? Zdržal sa? Členovia volebnej komisie navrhujem v zložení pán Ševčík, pani Krahulcová a pán Skaloš. Za predsedu navrhujeme Ivana Skaloša. Kto je za tento návrh? Niekto proti? Zdržal sa? Vzhľadom na to, že štatút obce je bod 13, zmena štatút obce. Vzhľadom na to, že štatút obce je v niektorých bodoch svojich veľmi exaktný alebo veľmi presný, vymedzujúci určité hranice a sa nepočítalo s tým, že dojde k nejakým zmenám, prírodzeným zmenám, ktoré nakoniec sú schválené, či už zastupiteľstvom predchádzajúcim alebo mysle nejakých rozhodnutí, ktoré chce vykonať ďalšie zastupiteľstvo, tak preto, aby sme mohli ďalej schváliť komisie, tak musíme zmeniť paragraf číslo 20, ale predtým ešte navrhujem zmeniť znenie paragrafu 14, odsek 3, kde sa hovorí, že obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob má 9 poslancov. Navrhujem, aby sa toto zmenilo a bude tam zmena na 10 poslancov, čo je stav, ktorý bol schválený predtým. Kto je za týchto 10 poslancov? Nikto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Takisto v paragrafe číslo 20, odsek 6, sú presne vymenované taxatívne komisie, vzhľadom na to, že na nejakých pracovných rokovaniach a príprave na to obecné zastupiteľstvo sa poslanci dohodli o určitej skladbe komisii inej, skúšali len niekde kozmetické opravy a zníženie tých počtu komisí, tak musíme zmeniť aj tento paragraf a preto jeho znenie bude: obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob zriaďuje tieto stále komisie. Komisia pre financie, správu a správu majetku, komisia pre školstvo, kultúru a šport, komisia pre sociálne veci a vzťahy s verejnosťou, komisia pre územný rozvoj, výstavbu a infraštruktúru, komisia pre životné prostredie a verejný poriadok. Kto je za to, aby znenie tohto paragrafu 20 odstavec 6 bol nahradený novým? Nikto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Ďalej v zmysle povinného bodu programu nového zastupiteľstva je bod 14, poverenie poslanca obecného zastupiteľstva, ktorý bude oprávnený zvolávať a viesť zasadnutie obecného zastupiteľstva. Dôvodová správa na základe paragrafu 14 odstavec 1, prvá veta odstavec 3, tretia veta odstavec 5, tretia veta odstavec 6, tretia veta zákona Slovenskej národnej rady 369 1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskôrších predpisov vyplýva obecnému zastupiteľstvu povinnosť poveriť jedného z poslancov s oprávnením zvolávať a viesť zasadnutie obecného zastupiteľstva. Z tohto dôvodu
navrhujem a obecné zastupiteľstvo po prerokovaní poveruje poslanca obecného zastupiteľstva Jozefa Ševčíka oprávnením zvolávať a viesť zasadnutie obecného zastupiteľstva obce Chorvátsko 2 v prípadoch určených paragrafom 12 odstavec 2, paragrafom 12 odstavec 3, paragrafom 12 odstavec 5, paragraf 12 odstavec 6 zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 1990 zbierky o obecnom znení neskorších predpisov. Kto je za pána Ševčíka? Zdržal sa niekto? Niekto proti? Ďakujem. Tak. Teraz máme bod, ktorý bude troška voľnejší, úvodných, striktných. A je to informácia o ekonomickom stave obce. Zvažoval som, a nie je tak, že či ju prednesiem svoj názor a názor aj ľudí, ktorí na tomto nejakým spôsobom pracovali, či to povieme tento svoj názor napriek počiatočnej a slávnostnej atmosfére tohto zasadnutia. Mi však napriek tomu mi nedá, aby som sa prostredníctvom práve tohto bodu v nejakých hrubých rysoch nevyjadril problematike, ktorá je určujúca pre pochopenie obrazu stavu obce, tak jak bolo predložené pánom starostom bývalým, a pochopenie, respektíve východiskom pre chápanie možnosti napredovania. Reagujem predovšetkým na ten odpočet, ktorý bol oficiálne zverejnený, ale zároveň som si písal aj čísla, ktorým som sa nemal až úplne možnosť takýmto presným dostať, alebo k dnešnému dňu, ktoré dneska prezentoval pán Valaško, a ktoré navonok reagujú alebo vyjadrujú, že je nejaký výborný stav obce na základe práve toho enormného nárastu a tých udalostí, ktoré boli od roku 2003 až do roku 2010. Ja však vidím, že tu ide o zásadný rozdiel vnímania ekonomického stavu obce, a to v týchto základných oblastiach. V čase od roku 2003 do roku 2010 tu developeri investovali rádovo stovky miliónov eur. Ja som na základe nejakých map a nejakých súčtov a sumarizácií odhadoval, že tu bolo to niekde medzi 300 až 400 miliónov eur, čo znamená nejakých 9 až 11 miliárd slovenských korún. Je to obrovské investície na takúto obec. A paradoxne, ale pri takýchto investíciách sa obec prakticky nerozvíjala. Prepáčte mi za ten výraz, ale vysvetľujem to. Nerozvíjala sa v iných ako len pobytných funkciách. Skôr naopak. Pri tak obrovskom náraste sa dnes borí so základným stavom ciest, technickej infraštruktúry, neriešenie dopravy, verejnoprospešných aktivít, chýbajúcich ako obchody, školstvo, šport a podobne. Samozrejme vyznieva to predovšetkým pre čiernu vodu. Mám tu sebou mapy, môžem to ukázať, skutočne ten obrovský nárast, obrovská plocha, ktorá tu vznikla, je výrazným ťažiskom našej obce. Preto pri takomto obrovskom náraste, pri takýchto obrovských investíciách ja som skutočne prekvapený, že nešlo paralelne ruka s rukou aj v týchto ďalších odvetviach okrem obytných. Deklarovať dneska veľký nárast majetku za toto obdobie ja považujem skôr za populistické, pretože drtivú väčšinu prakticky predstavuje len vo forme prebratia technickej infraštruktúry od developerov. Dnes predstavujú tieto dary z tých 21 miliónov 589 predstavujú takmer 40% celého majetku obce, to znamená takmer 9 miliónov. Navyše, žiaľ, jedná sa len o komunikácie, kanalizáciu, vodovody a podobne, ktoré by developer musel vybudovať tak či tak, ak chcel stavať. Zároveň sa jedná o majetok, ktorý je prakticky reálne bez likvidity, teda bez nejakého zhodnotenia možného. A ako ukázali prvé audity
a nakoniec sami to vidíte. Tak ide často o nekvalitný majetok, do ktorého musí obec naopak investovať. A to je z iného pohľadu, potom sa díva na ten majetok. Deklarovať to navyše ako dar developera je propaganda, pretože developeri sa tohto radi zbavia. Aj s pozemkom. A odozdajú to obce, staraj sa. Zhrňaj cesty, upratuj, opravuj kanalizáciu. Ale nakoniec, kto platil tieto dary? Občan, my všetci, čo tu bývame, čo sme zaplatili vo svojich domoch a pozemkoch. Možno je to veľmi hrubé vyjadrenie, ale je to podstatné vyjadrenie. Ďalšiu a ešte väčšiu časť, už okolo 48%, teda ak som hovoril prvých 40, druhých 48, predstavujú pozemky budovy, ktoré obec vlastnila aj v minulosti, teda pred rokom 2003. Čiže nie je to nejaký nárast obce alebo nejaké zhodnotenie obecného majetku, proste tento majetok tam bol, nedošlo k žiadnemu zásadnému nárastu. V odpočte deklarovaný 70-násobný nárast majetku obce oproti roku 2003 vyznieva popri tomto veľmi, veľmi rozpočito, lebo sa bavíme len o určitej vytrhnutej kategórii zhodnotenia majetku, pretože išlo väčšinou o nejaké investície do rekonštrukcií účelových bodov a finančnú hotovosť, ktorá nám bola predostretá, ktorá však, tak jak je reálna, teraz 279, jak som požiadal o analýzu, koľko máme mesačný náklad v tejto obci, na to, aby vôbec fungovala, tak je to medzi 97 až 102 tisíc a to je bez nejakých operatívnych vecí. Takže keď to tak rozmením na drobne, tak je to tak na 3 mesiace. Samozrejme, že bude dochádzať aj k daňam, či už podielovým alebo z nehnuteľnosti, takže sa to bude ďalej naplňať. Ale pri takomto, tieto predstavujú len zlomok z toho, čo by mohlo byť dosiahnuté v obci s najväčším nárastom výstavby a obyvateľov na Slovensku, ak nepoviem ešte v širšom okolí. Preto pre mňa nestojí tá otázka, čo narastlo, alebo koľko narastlo, ale čo mohlo narásť. To mňa skôr mrzí, že za takéto obdobie, kedy skutočne tu bola obrovská šanca z tejto obci niečo dostať, tak ten nárast je minimálny, neproporčný a obec vstupuje do situácie, kedy sa musí vysporiadať s ďaleko inými problémami, do ktorých bude musieť paradoxne investovať svoje peniaze, aby dobehla ten obytný enormný nárast. Pre objektivitu samozrejme môžem dodať, že sa zvýšil nárast odvodových daní a daní z nehnuteľností. Hej. Je tu ale však otázka, že za akú to cenu bude do budúcnosti. Jednak na jednej strane sa potýkame s tým, že množstvo ľudí tu nie je prihlásených. Budeme sa snažiť robiť veľkú kampaň na to, aby sme ich do tohto dostali. Ale na druhej strane ten obraz obce nie je práve lichotivý. Ďalšie projekty sú skôr záťažou na okolie, pretože predstavujú trvalé stavenisko, majú za tie, ktoré sú dneska rozpracované, skutočne môžem povedať, že sú za zenitom modernosti, trendov, nových trendov bývania a nových požiadaviek na bývanie. Začínajú mať developeri problém, aby niektoré z tých bytov, z tých domov a z tých lokalít predali. Je tu asi 1800 prázdnych momentálne bytov a domov a rozpracovaných je ďalšie množstvo. Neviem, nakoľko ich dokážu predať, pretože to je potom trvalé stavenisko. Navyše, spôsobom, aký ich predávajú, zase vám nevoláva to, že ak si budú dostávať ľudia sami, tak zase tu bude veľmi dlhé stavenisko. Takže v tomto kontexte ja vnímam ináč kondíciu tejto obce, ja vnímam ináč majetok tejto obce a úplne ináč vnímam deklaráciu, aká bola prínos za toto 8-ročné obdobie na zveľadení tejto obce. Aby som nehovoril len optimisticky, verím, že dokážeme riešiť aj tieto problémy a ja ich vidím skôr v polohe aj sociálnych problémov,
ktoré sú druhotným javom takto obrovského nekoordinovaného nárastu, ale ktorý bol často len vidinou ekonomického zisku. Ale ako sa ukazuje, tak nie pre obec. Berte to ako môj pohľad na vec, na ekonomiku tejto obce, a toto zároveň bol aj dôvod, prečo ja som kandidoval a prečo ja som sa prijal kandidatúru na starostu obce, pretože mi skutočne vadil spôsob, ako sa deklaruje úžasný nárast a úžasný pokrok obce. Nie len domami sme živí, ale musíme pamätať aj na tých ľudí, ktorí v nich budú bývať a tí majú nejaké potreby. A tie tu nie sú zabezpečené. A na tie bude treba peniaze. Takže toto je z mojej strany, myslím, že to asi schvaľovať sa nemusí. Takže by som vás poprosil, neviem, či to má nejakú formu, to sa to spýtam. Môžeme prijať návrh uznesenia, že obecné zástupiteľstvo berie na vedomie ústnu informáciu o starostu. Ja ju napísomne mám to vlastne takto napísané. Dobre. Bod 16. Návrh na vykonanie auditu zmluv, záväzkov a rozhodnutí obce. V kontexte predchádzajúceho bodu a v kontexte toho, že som nemal dostatok možností na to, aby som nejakým spôsobom plynulejšie preberal túto vec. A v kontexte toho, že dneska je 20. zajtra sa dostanem na úrad, mám 2 dní na to, lebo predpokladám, že 24. všetci budú mysleť pod vianočným stromčekom, tak mám 2 dní na to, aby som začal preberať obec, čož nie je absolútne možné v tak krátkej dobe. Ale predovšetkým v zmysle vyššie predchádzajúceho bodu ja navrhujem vzhľadom na nedostatočné informácie o hospodárení obce za účelom zistenia efektivity hospodárnosti vynaložených finančných prostriedkov z rozpočtu obce sa navrhuje vykonať audit zmluv, záväzkov a rozhodnutí obce. Tým nespochybňujem, že obec viedla riadne účtovníctvo, že má svoje audity, že účtovné a právne predpisy boli dodržané. Ja sa chcem pozrieť na to, jak boli efektívne niektoré zmluvy, jak sú robené, akým spôsobom developeri boli zaviazaní a čo mali splniť a nemali splniť. A nie len rozbiť cestu, ale že či tam je teraz povinnosť aj tú cestu opraviť. Nie len urobiť si u seba chodníky, ale urobiť aj nejaký cyklistický chodník navyše. Urobiť si skládku dovezeného materiálu na svoje pozemky, ale pre obec obci dať nič. Audity typu efektívne využitie niektorých technických zariadení, efektívne využitie strojných zariadení, prenájmov rôznych a podobne. Čiže je to vlastne určitý nadstav